Ďalšie, dobre. Sme už v bode rôznom, predpokladám. Treba povedať, že sme v bode rôznom. No a prechádzame do bodu rôzne, nech sa páči, môžete sa pýtať. Ja ešte poviem, že sa hlasím do bodu rôzneho, hoci to nemáme teraz pripravené. Bude to aj na stránke obce v decembri, keď som získala poverenie. Keď som ťa vymenoval. A keď som vymenoval zastupne starostu, tak sme starostu obce. Tak od 1. mája, vlastne teraz od 4. mája, každé 3 dni, týždni, pondelok, útorok, streda, môžete zastihnúť na obecnom úrade v bežných pracovných hodinách. Bola som uvoľnená na výkon funkcie zástupkyne starostu. Ešte by som vlastne v druhom bode povedala, že dosť ste to osledovali na stránke obce, obecný úrad má novú prednostu, takže by som vlastne poprosil by sa možno teba predstaviť. Áno, dovoľte, aby som vám predstavil prednostu obecného úradu, pána inžiniera Štefana Horovského. Už sme interne teda gratulovali, ale aj takto verejne mu gratulujem znovu a prajem mu veľa úspechov v jeho práci. Je konštruktívny, je pracovne zdatný, má bohatú prax na tejto pozícii. Ja ho veľmi srdečne vítam na našej obci. Zabýval sa, podáva skvelé výkony, naozaj som spokojný. Nechcem ho samozrejme prechváliť, aby si zase o sebe moc nemyslel. Teším sa na spoluprácu, pán kolega. Držím vám palce, vždy ste ten manžel na obecnom úrade teda udržali a aby sme napredovali spolu. Tak ako doteraz, ak nie lepšie. Tak ďakujem pekne. Pani hlavná kontrolórka nám chce ešte nech sa páči. Je to len taká v podstate informácia, aby vy poslanci teda obecného zastupiteľstva ste vedeli o pripravovanom v podstate nejakej internej smernici, ktorú musí obec a teda vedenie obce vypracovať. Ide o vlastne nový zákon, ktorý je v platnosti od 1.1.2015. Je to zákon o oznamovaní proti spoločenskej činnosti. Čiže obec je povinná vypracovať túto internú smernicu a následne potom poveriť, v našom prípade je to hlavný kontrolór, ktorý bude ako zodpovedná osoba v tejto veci jednať. Čiže my sa potom spojíme a vypracujeme túto internú smernicu. Takisto všetky rozpočtové organizácie musia mať takúto smernicu. Je to dôležité do 36. vypracovať a dať vlastne všetkým zamestnancom takisto na vedomie a podpísať, že takéto niečo existuje. Potom samozrejme budú musieť byť nejaké ďalšie kroky urobené, čo sa týka, je tam potrebné 24-hodinová proste prístupnosť, to už sa dohodneme, že akým spôsobom to budeme realizovať. Aby ste vedeli, že všetky rozpočtové organizácie, ktoré sú vlastne, obec je zriaďovateľom, hej, a musia mať tieto. Ale nie tie, čo priamo patria pod obec. MŠ už nie. Základná škola, ktoré majú právnu subjektu. Aj základná škola. Áno, ale materská škola a Zúška nie. Tie prevezmú v podstate internú smernicu obce ako také. Ako samozrejme, ale myslím, že škola nemá viac ako 50 zamestnancov. Má? Čiže tam už je potom na vás a na vašom rozhodnutí, kto bude zodpovednosť. Lebo do 50 zamestnancov je to hlavný kontrolór, na 50 je... Môžem sa s vami potom spojiť ohľadne tejto otázky? Tak to mám, taká informácia. Nech sa páči. Ja by som sa ešte vrátila k takej osobnej záležitosti, k tej voľbe aktivistov do komisie školstva, športu a mládeže. Jednak som nedostala žiadne vyrozumenie, prečo o tej mojej žiadosti nerozhodovala táto komisia. A jednak by som sa pani poslankyne Kiskovej, ona zareagovala na tú moju námietku,
Ona tvrdila, že ste sa rozhodli a rozhodovali podľa nejakého kľúča. Mohli by ste mi vysvetliť kritéria tohto kľúča? Áno. Ktoré kritérium konkrétne ja nesplňujem? Bolo tam, navrhol to pán predseda, pán poslanec Molnár, že sú tam zástupcovia všetkých školských veľkých zariadení, ako je základná škola, materská škola, ľudová škola umenia a jeden zástupca ďalších spoločenských, teda športových, lebo my sme komisia školstva a športu, športových organizácií je tam jeden zástupca, takže dokopy 4. Toto všetko chápem, ale prečo sa nehlasovalo? Prečo mi nevenovalo toto zastupiteľstvo tých 5 minút, ktoré napríklad pánovi doktorovi Cipciarovi ste venovali? Prečo sa o tej mojej žiadosti nemohlo hlasovať? Tomu to nerozumiem. No, lebo bol zvolený tento kľúč na komisii sa to zvolilo. A keďže komisia si zvolila tento kľúč, že tam budú zástupcovia len teda 3 škôl a jeden takí zástupca občania ako ja nemajú právo. Ja si myslím, že každý môže sa uchádzať o to byť poslancom a každý sa môže, má právo o to uchádzať byť aktivistom. A to ten poslanecký zbor je tu na to, aby o tom rozhodol. Ale nie, aby hodil tú moju žiadosť do koša a ešte mi ani neodpovedal. Nebola hodená do koša, ale... Ja som žiadnu odpoveď písomnú nedostala. Pán poslanec Molnár je predseda komisie. Dobre. Mne sa to osobne dotklo. Čakám. Takto. Ja som oslovil vlastne v podstate všetky organizácie, ktoré sú v obci a poberajú nejaké dotácie od obce, alebo sú potenciálne poberateľe nejaké dotácie od obce. Došli nám nejaké v podstate listy, ktorí nám dali nejakých kandidátov, ktorí boli členmi našej komisie. Týchto organizácií Bernoláke je vyše 20. A teraz poslancom, že tá komisia by bola nefunkčná. Že sme si museli zvoliť nejaký kľúč. Určite si pamätáte to prvé sedenie, kde som žiadal, aby poslanci nám zastupiteľstvo povedali, teda ako máme postupovať. Niekto nám nič nepovedal, tak sme si my potom zvolili nejaký kľúč. Povedali sme, že tí najväčší poberateľ, tak ako povedala pani poslankyňa Tisková, tí tam budú určite, teda riaditelia, plus tam bude zástupca občianskeho združenia, ktorý sa venuje mládeži, že bola to pán Brunel, a potom bude tam zástupca športových oddielov jeden. Toto všetko no, to je poriadok. Teraz, my sme dostali, tie vaše žiadosti máme, naša komisia sa odtedy nezišla. Keď sa zíde, tak dávame stanovisko, dostanete list. To môžem slúbiť. Ale slušnej spoločnosti sa odpíše do 30 dní, ktoré už uplynuli. Pozrite sa, my zasadáme podľa toho, ako je zastupiteľstva. Ja nemôžem totiž to zvolať komisiu len kvôli tomu, že budeme riešiť jeden list. Nie, ja nečakám, že kvôli. Ja som aj čakala, že sa bude hlasovať. Len to ste sa mohli dohodnúť, že budete hlasať proti Sekovej. Tak nie, ako ste hlasovali proti Cipciarovi. Nie, takto si to neberte, to nebolo vôbec tak. Proste sa dohodlo, že tam bude 5 ľudí, vybrali sa títo a komisia navrhla zastupiteľstvu, poslancom, týchto členov, aby sa stali, alebo týchto ľudí, aby sa stali aktivistami komisie. Mne to prípada také trošku totalitné. Že my sa dohodneme, neviem na základe čoho, nikto mi nepovedal na základe čoho, či sa nám nepáči barva očí, alebo čo sa nám niekomu nepáči, neviem, nech mi to povie. Pani Seková, prosím vás, nemáte sa čo čudovať. Rokovací poriadok komisii spracovali komunisti ešte. Tak mi to prípada, že jedeme ďalej. Je to stále prípada... Pripravujeme nový rokovací Ale mne bolo jasné, ten kľúč je len to, že toho. Áno, lebo tých žiadostí bolo veľmi veľa. 7 ich bolo. To je veľmi veľa, 7? Áno, no bolo im dosť. A 5 boli schválení, tak ja neviem, aký je rozdiel medzi 5 a 6. To nie je pravda, tam boli ešte zástupcovia všetkých športových klubov Bernolákové a to by sme proste nemohli. No ale to ste nepovedali. Vy ste povedali, že 7 žiadosti bolo. No a plus 7. A 5 ste schválili. A o ostatných ste nehlasovali. Nehlasovali, pretože sme zvolili kľúč, podľa ktorého budeme hlasovať. Ja to vysvetlím trošku inak. A prepáčte, teda nech mi ľudia pripravia. Keď pani poslankyňa Janošiková dala poslanecký návrh o konkrétnom mene človeka, tak sme o ňom hlasovali. Tak ako sme hlasovali. Ale o vás, ako o konkrétnom mene, ten návrh nikto nepodal. Vy ste boli ako keby len záujemca o to, že chcete tam pracovať.
treba si to, možno, že vám ten pocit ako... Dobre, teraz už mi je to jasnejšie. Rozumiete? Lebo bola výzva, ako to riešiť. Komisia to každá si riešila podľa svojho. Možno, že táto vaša komisia ďaleko najviac toho mala, lebo tých záujemcov bolo strašne veľa. Povedali, že 7. No. Ja 14 alebo koľko ich bolo, veď ja som osloven. Ale už potom oslovený. Takže aby ste vedeli, lebo keby niekto povedal vaše meno, že dávam návrh, aby členkou komisie ste boli vy, tak my sa rozhodneme, či áno alebo nie. Ale komisia si to predostrela iným spôsobom. Takže doporučila som len tých 5, takže neberte si to, poprosím osobne, akože nemohli sme o vás hlasovať, lebo vaše meno v podstate nepadlo ako návrh na zasadnutie. Dobre, a teda mi popíšte mi mechanizmus nejaký, akým spôsobom by sa bežní občania, takí prostoduchy, čo sme vás volili, akými spôsobom by sme sa mohli teda zapájať do činnosti nejakých konkrétnych komisí alebo do nejakej konkrétnej činnosti v tejto obci. My nemáme šancu. Komisia vás môže kľudne prizvať a môžete ďalej byť aktívni občania, to vítame. Požiadajte písomne, prosím, toto poslancové, tak to je jednoduché. Buďte aktívne naďalej. A ja pri tejto príležitosti poviem, že bude sa čo chvíľa riešiť rada školy, že, pani riaditeľka základnej školy. Tak ja by som vás napríklad rád videl v rade školy. Máte skúsenosti pedagogické? Jedine pedagogické. Že jedine pedagogické sú. No, tak prečo nie? Budeme čo chvíľa riešiť radu školy. Nebude problém vás navrhnúť do rady školy. Ja len teda som čakala nejakú písomné vyrozumenie, nič som nedostala, tak sa pýtam. Dobre, nechajme to. Nešlo tu naozaj o niečo osobné, lebo sú aj komisie, ktoré nemajú absolútne žiadnych aktivistov, tak sa rozhodli a nemajú vôbec aktivistov, takže naozaj osobné to nebolo vôbec. Ja vám poviem, že napríklad komisia výstavby má najviac členov, je na stav 11 a je veľký problém, respektíve tie rokovania trvajú strašne dlho, keď každý vyjadrí svoj názor, tak my rokujeme od pol 7, niekedy sme tam do 11. A preberáme 2-3 body. A tiež sa nás tam 10 rozhodli, vlastne 7 na vyplácať, čo tiež sme nemohli všetkých prijednúť, lebo by nás tam bolo už tak strašne veľa, že by sme nepočuli nikdy. Tak ak dovolíte, pán Zeman, nech sa páči. Ja by sa vás to chcel opýtať. Aj poslancov, to je jedno, kedy mi odpoviem. Čítal som Bernolánkovi na prvej strane, lebo ja za tú pohodu, inak to tu teraz nepatrí, tú pohodu spomínať. A my sme dali veľkú na súd šťastnosť, že sú nám dlžní peniaze, lebo kerého svatého. Tam funguje 44 000 a ešte nejaká položka. Tak tému ani nerozumiem. No, keby ste mi to vysvetlili. Je podané trestné oznámenie o tejto veci. Obec riadne požičala neziskovej organizácii Penzión Pohoda peniaze, ktoré zrazu na základe neexistujúcich dokladov mali byť vzájomne započítané a uznané v rámci nákladov obce. Že v podstate tá nezisková organizácia ako keby nám zrazu už nedlžila tie peniaze, ktoré sme my jej riadne ako obec požičali. O toto sa niekto snažil. Vzájomne to tak započítať a vybaviť, že to domnienka, áno, prebieha trestné oznámenie, platí prezumpcia neviny, ale trestné oznámenie je podané na základe tohto, že z riadnej pôžičky sa zrazu stávajú náklady obce. To sme požičali, ale stále evidujeme riadny dlh, žiadne vzájomné započítanie neakceptujeme a neexistuje k nemu žiadna relevantná dokumentácia, na základe ktorej by sa čo by len dalo o takomto akte vzájomného započítania vôbec uvažovať, že by sa z pôžičky stali náklady obce, ktoré proste strpíme a potom. Snažím sa vo všeobecnej rovine, nehovoríme o menách a tak ďalej. Počkáme ako orgán. Ale jednoznačne sme museli konať, lebo nejaký taký úmysel sme padali v tom, že
systému šikany. Vieme, že šikana vznikla ešte za socializmu v armáde, potom u detí v škole a teraz sa už rieši šikana aj na učiteľov. A už daj sa mi svete, už niekto vymyslel aj šikanu na seniora. Poviem, jak taká šikana vzniká. Susedovi urobí škodu. Aby nemusel priznať ten svoj čin, tak vyvolá ešte jednu škodu a potom sa celá jeho rodina vrhne na toho postihnutého a hovoria, že vy ste nás oznámili, lebo vy ste nás udali. Jedná sa o pôsobení psa na cudzom pozemku. Predstavte si, že budete mať 80 rokov, v jesen si dáte porilovať záhradu, aby ste to na jar našli v peknom stave a aby ste mohli sadiť. Dojdú dažde, 3 dni, naprší ale 100 mm vody a susedov pes, teda fena sa hára, prejde na pozemok váš a potom ešte na ďalší, lebo tam je nejaký psík fešný, takže bola to potrebná. Títo psi vám potom došlapú záhradu tak, že je z toho diaľnica. Účinne to, je z toho tvrdá pôda, nedá sa tam nič sadiť. Toto sa stalo pred 2 rokmi mne. Som to bol, keďže sused nebol ochotný sa ani pozrieť na to, tak som povedal, že nemám inú možnosť, tak jedine zavolať do vecu políciu, na to prešetrila a dala pokutu. Od toho termínu sa priechod tohoto psa zopakoval asi 12 krát. Nič sa nestalo, pretože nebolo napršané, tak som to trpel. Vždycky som extrakcií pozberal a proste som upozornil na to, že teda bol ten pes tam, ale som sa snažil preniesť cesto. Toho roku pred Veľkou nocou zase pršalo, sa zopakovalo to, čo bolo pred 2 rokmi, prienik psov, ušlapali to, no už som videl, že tam není iná možnosť, tak jeden sused povedal, áno, môj pes tam bol, ja som urobil nápravu, som opravil plot, ponúkam vám, ak treba nejakú finančnú protihodnotu, alebo vám to poreňujem. Som povedal, netreba, dobre, ste sa priznali. Druhý sused povedal, môj pes tam nebol. Oznámenie som urobil, trvalo to 30 dní, než to prešetrili, zdokumentovali. Dostali pokutu údajne aj jeden sused, aj druhý. Aj ten, čo sa priznal a ponúkol akože odškodné, ospravedlnil sa. Ten druhý sa neospravedlnil, on povedal, jeho pes nie. No, polícia mu to dokázala, že bolo to tak. Keď sa pýtali, postup toho šetrenia bol asi taký. Bola to veľkonočná sobota. Mňa to strašne mrzelo, že cez sviatky, aby sa takéto veci riešili, ale pretože to bol úplne čerstvý prípad, nechcel som, aby stopy zmizli, tak som na to upozornil. Riešili to, ale takto chceli riešiť, že ideme tam a dáme im pokutu. Ja som hovoril, to mne nepomôže. Ja nepotrebujem, aby oni dostali pokut, ja potrebujem, aby bol opravené ploty, teda oplotenia, a aby sa tá situácia neopakovala. Takže teda výsledok šetrenia je asi taký, že pokutu dostali obidvaja.
jeden, jak som hovoril, opravil oplotenie, druhý neurobil vôbec nič, ani sa neospravedlnil, ani neopravil plot, čiže je to tam ponúknuté, aby sa nám mohla, kedy chce, ísť ďalej. Toto no, ako odmenu, ako bonus som dostal za toto oznámenie, že sa púšťa muzika na dvore tak, zosilovače naplno, tvrdá muzika, ktorá, no, málo kto z nás má na to nervy. Ja mám 81 rokov a naozaj som už není na tvrdú muziku zvedavý a ešte, aby som mi mal zatrest. Toto isté sa stalo nielen mne, ale aj pánu Kostkovi, kto ho poznáte, na Bernolákovej ulici sa mi sťažoval, že mal pustený tranzistor v záhrade a teda počúval nejaké správy a čo ja viem, hraní na želanie. Sused vyťahol väžu 100 decibelov a pustil mu to tam tvrdej muziky. Tomuto hovorím ja novodobá šikana a prosím vás pekne, keď sa pridáte niekto pani poslankyň alebo poslancov k riešeniu takýchto prípadov, zákon je zlý, pretože policajt povie, no v tom vám nepomôžeme. A naozaj ten zákon zlý a ja som odovzdaný písať ministrovi spravodlivosti, písať opozičným poslancom, niekto asi sa pridá. Pretože není možné, aby, predstavte si, vy budete mať za nejaký čas 80 rokov, budete chcieť v kľude dožiť v záhrade a niekto vás tam otravuje. No, snad chápete, čo hovorím a mi rozumiete a prosím vás, pridajte sa. Ja sám do toho pôjdem. Ja, pán Matúš, na to zareagujem, že tá situácia nie je dobrá. Áno. To vieme a netýka sa to len vás, možno ste povedali veľmi konkrétny prípad za vás, ale tých prípadov sa tu proste hromadí. Asi bude treba spraviť aj, okrem toho, že budete písať na to ministerstvo, aj možno nejakú takú osvetu a povedať si, že čo je proste, ako keby takú výchovu k takému nejakému slušnému správaniu. A možno, že tí policajti by mohli aj v tomto niečo urobiť naši, aby tá požiadavka išla, pretože ja rozumiem tomu, že je vám to všetko nepríjemné, ale proste naozaj, čo sa dalo urobiť. My sa k vám určite pridáme a kľudne aj vám to pomôžeme spísať, aj nás kontaktujte, pán prednosta sa tomu bude určite venovať. Dobre? Budeme sa také veci venovať, lebo to sú veci, ktoré nie sú len pre nás. Aj kľudne petíciu môžeme vymyslieť nejakým textom a tak. Ak môžem ešte... Sa viacerí vydali. Až môžem ešte jeden príklad. Bol som v Samoške nakupovať. Prišiel nejaký šibnutý chlap, by som povedal, s autom, postavil sa pred vchod, nechal otvorené okno, rádio naplno. V Samoške tí ľudia pracujú, tá pokladnička, no viete, všetko ruší. Nepovedal som mu nič, pretože viem, že by ma mohol poslať niekde. Ale náhodou som mal cestu odtiaľ, v Švrčkovi som išiel kúpiť niečo, videl som policajtov obedovať v pálenici. Tak som zastal, som sa ospravedlnil, že nech sa nehnevajú, že či môžem sa ich niečo opýtať. Takže áno, samozrejme, som im popísal, že čo sa deje pred Samoškou a oni hovoria, že no, že viete, ak je to, keď sa niekto narodí blbý, tak to je s tým ťažko niečo robiť. Ale hovoria, že keby sme tam išli, máme výjazd ako neopodstatnený. Ale môžu ho upozorniť, to je vec upozornenia. Viete, policajt nemusí dať niť pokutu, nemusí proste riešiť všetko nejakým zásahom. Tých spôsobov je veľa. No. Škoda, že tu nemáme zástupcu. A škoda, že nemajú menovky obecných policajtov. Áno, aj to budeme musieť pracovať, aj na tej veci budeme pracovať. My sme vedeli konkrétne, o ktorých... Ja si myslím, že v tejto konkrétnej veci by sa dalo aj inak pomôcť, že keďže pán Matúš konkrétne vie, o koho ide, mohla by obec
vyzvať týchto susedov k oprave toho plotu. A to je stavebné. Áno. To znamená, obec ich môže vyzvať k náprave a to nemusí riešiť ani ministerstvo. To by mohla obec. Ale ja som mal na mysli zmenu zákonov, pretože... No, táto sme mali zároveň, ale aspoň pomôcť tej konkrétnej veci. Zasiahnem do toho, pôjdeme skontrolovať danú situáciu do stavebných. Zafotíme a skúsime ich prehovoriť. Skúsime to za stavebný úrad. Či je možnosť taká? Tí, čo sú občiansky zákonník. v poslaneckých hlaviciach, oni nevedia, čo sa na dedine robí. Áno. Ale v tomto konkrétnom prípade môže pomôcť obec. Keď prišiel si, tak všetko oproti bývané. Nech sa páči. Za komunistov sme mali, obec mala trestnú skupinu. Komisiu, a teraz nemá. Nie, teraz je na okresnom úrade, tam sa priestupkové veci, tam je obec kompetenčná, možno, že mal opraviť pán predosta Štefan, ale teraz sa vlastne priestupkové konania prejednávajú buď priamo, alebo na okresnom úrade. Sa nemusí skúšať. Ak dovolíte... No takže ja mám 4 veci. Za prvé, od 89. od 90. roku ja začala po nežnej revolúcii, začala sa podnikať vo veľkom. No a bez môjho vedomia, bez môjho súhlasu, tak jak vy neviete o ničom, ani ja som o ničom nevedela, dovolili do spoločného rodinného domu, do obytnej zóny, veľkopodnikateľskú aktivitu, veľkosklad piva, alkoholických a nealkoholických nápojov. Keby ste vedeli, čo ja som zažila za tých 20 rokov, tak ja neviem, čo by ste robili, ale ja už na to nemám. Keby som na to mala, tak by som bojovala, ale nemám ja už. A dneska už, čo som zažila, no tak ide leto, začína svietiť slnko a brány pekelné sa otvorili. To keby ste počuli to dúnenie tých súdov, keď to hádžu v tej budove, no tak neviem. Stačí, choďte sa pozrieť na tú strechu, padali mi lustre, popraskali mi steny, zničili mi plot, vyrúbali mi diery do steny, nič sa nedialo, horko ťažko som ich dostala z Kandliho ulice spod mojich okien a pred mojej brány. A teraz stále je to jedno a to isté. A jak sa to dá? Len tak, že niekto má peniaze a za sebou asi niekoho, kto ho chráni. Lebo není možné, aby takéto niečo sa dialo, tak to ja neviem, neexistujú zákony. Môžem sa vás pýtať, dali ste na obecnom úrade majú takýto pastiker. Takýto pastiker tam majú. Fotografie majú, fotodokumentáciu. Nič sa nedieje, lebo bola meraná hlučnosť. Ale jak bola meraná, to sa už nikto nezaujímal. Že podnikateľka išla pre pani doktorku, doviezla ju, už predtým boli dohodnutí, stalo tam dvojtonové auto, ne kamion 12-tonový, ale dvojtonové autíčko. Na to naložili 5 súdov, 2 ho nesli v rukách. A tak merali oni hlučnosť. Pani Fischerová, pozrieme sa na to. Hej, bude sa to riešiť. To by ste tam museli žiť. Aj prídeme pozrieť, keď to bude tak. Dielčie sa to nejak rieši, že to stále trošku ustupuje, ale vždycky len niečo sa vyrieši a ide to ďalej, ako by sa nechumelilo. Ale ja myslím, že sú zákony na to, že takáto vec nemôže byť v strede obci. Však od rána, to som tiež chcela povedať, to je táto vec, že čo všetko mám, ja môžem o tom román napísať. Ráno o 7 prídu, osobné auta postavia na chodník,
stoja tam od 7 do večera do 7. A celý deň auta jednu za druhým stoja na tom chodníku. Podniká sa na verejnom priestranstve. Povedzte mi, v meste v Bratislave, ja som robila na Čulenovej ulici, ešte za starých čas, bola tam káblovka, gumovka, Slovnaft starý, ešte nebolo vlčie hrdlo, starý Slovnaft, na pravej strane boli elektrárne a sklady. A tam ste mohli prejsť po chodníku, po ceste, kedykoľvek, aj po tme. A tuto nemôžete prejsť, musíte ísť na chodník, na cestu. A ja keď chcem ísť s bicyklom z Fandriho ulice, tam mám čo robiť, aby ma nezarazilo auto. A nikomu to nevadí. Nikomu vodcu. No nielen vám, však to je už 20 rokov sa ťahá. Ja nemám na to ani vek, ani zdravie, ani peniaze, aby som sa ja súdila. A čo vysúdim? Však máme v obci toľky príklady, že nič nevysúdite. Musíme sa na to pozrieť, myslím, že pozrieme sa, čo sa dá v rámci... A potom by som chcela vedieť, že aký zámer máte s hornou časťou obce, keď je taká zanedbaná. Tie chodníky, to je niečo strašné. No a že tie auta parkujú, to... Parkujú všade, nechcem to zjednodušovať, národné oslobodenia všade. Proste je to taký trend a budeme sa s tým musieť pokonať, ako nie je to v poriadku. No ja som napríklad konkrétne v tej reštaurácii Palenica bola najmenej 10 krát. Že idem s vozíčkom do obchodu, alebo tlačím bicykel a ja musím výjsť na hlavnú cestu, aby som mohla prejsť, lebo oni s tým autom idú až skoro do tej steny. A keď jeden vodič mi povedal, že aby som to ohlásila polícii, že on si pokutu zaplatí. Tak čo poviete na to? Tak buď, ja neobvinujem pána Guldána, lebo to není jeho, on to nerobí. A keď môže, tak keď to vidí, tak ich upozorní. No ale však pre Boha živého, však to není normálne. Ide mamička s vozíčkom, aby ona obchádzala auta, ktoré stoja na chodníku a musí ísť po hlavnej ceste. Je to normálne? Tak len to som chcela, že... Hovorím, ale najlepšie bolo to, že videla som tú papuču na tom aute. A to auto, jedenkrát som tam videla stať. Ani dovtedy, ani odtedy som to auto tam nevidela. Ale v ten deň tam stálo a dostalo papuču. Tak som bola úplne vyvalená z toho a za to som ich pochválila. No ale... To bol prvý a posledný krát. To bolo ako že na výsmech. No a za ten rozhlas vám ďakujem, že konečne po roku a pol hraje a viem, čo sa v obci robí. Aj tam viem, že dneska je toto zastupiteľstvo. Ďakujem. Ďakujeme za podnety. Ale s tým Kastlovým, to je jedno, či by tam boli Kastlovi, alebo tí, alebo hentakí, ale to tam nepatrí, takáto prevádzka nepatrí do obce. Keby to bola sklad, že pre zásobovanie obce, prosím, ale to je sklad pre zásobovanie celého bratislavského okresu. Celé všetko, ešte Záhorie chodia, Senec, Pezinov, všade. Tam sú kamiony. Nikto sa s tým nezaoberá. A pomoc mi nikto, každý mi povie na súd. No čo vysúdim ja, osoba, ktorá nemám na to peniaze, ani ľudí nemám za sebou. A zákony dneska sa obracajú, jak sa chce. Technické riešenie sa istotne budú na vysúdení. Prosím vás, ak dovolíte, by som Ešte jeden. Ja bych chcel, jak odtiaľ to ideme ven, jak je požamunka. Z jednej strany autá sú z druhej. A prečo niektorí môžu dať autá donútra?
Dane by mali dostať, keď venku. A to za 2-3 roky dojde, že budú platiť dane. A preto si to auto nedá do dvora. Dobrý príspevok. Masár, no, tam hore. Prázdne a ulice plné zaparkované. No tam, teraz naplné auto, keby príspevok. Dobrý príspevok. Nech si kúpi parkovacie miesto, tak ako si Ďakujeme za hodne. Dobrý príspevok. Tu budeme 6 rokov. Áno. Dovolíte uzavrieť. Ak dovolíte uzavrieť dnešné 4. zasadnutie obecného zastupiteľstva, ďakujem vám, že ste prišli, občania, vážení občania, že ste podporili náš zámer, našu snahu o vybudovanie základnej školy a vyriešenie tej neústnosnej situácie. Všetkým sa nám určite v obci uľaví. A ďakujem poslancom obecného zastupiteľstva, že prišli, že pochopili situáciu, že je to hektické, je to náročné, naozaj som to zvolal v podstate v priebehu 10 dní, možno aj menej. Veci sa dejú, je potreba aktívnej reakcie, za to vám všetkým veľmi pekne naozaj z celého srdca ďakujem za spoluprácu. Ktorá mu pomôže, pevne verím, s vypracovaním analýzy a všetkým vám želám príjemný predĺžený víkend. Ďakujem pekne za pozornosť a dovidenia.